Program obsahuje audiokomentár. Je niečo tvrdého v týchto šiestich slabikách. Niečo, čo prebudza spomienku na zlobu, na nenávisť, na smútok. Torre di Venere. Už vtedy v lete roku 1927 sme mali pocit, že ovzdušie okolo nás je presýtené napätím a čímsi zlým. A potom prišla tá strašná príhoda s kavalierom Čibolom. Zakončenie plné hrôzy. Lenže to už asi predbieham. Samozrejme nemáte. Hneď to bude, pani. Slečna. Slečna? Prepáčte. Prepáčte, slečna. Čašník! Poďte sem. Prosím. Dajte to tam tým umelcom. Nech nás už prestanú trápiť. Prosím, pane. Cestovali sme vtedy do Torre už po druhý raz. Nech sa páči, madam. Prosím, pane. Dobrý deň, Mário. Dobrý deň. Pán si zapamätal moje meno? Musím sa priznať, že mi to veľmi lichotí. Prosím, prosím, nech sa páči. Prišli ste na dlho? Ako vlani na 3 týždne, pokiaľ nám to niečo nepokazí. Dúfam, že sme neprišli príliš skoro. Minulý rok ste tu boli, tuším, v septembri. Dúfam, že Torre sa vám bude páčiť aj v auguste. Len aby tie horúčavne uškodili deťom, sú na slnko príliš háklivé. Bude ťažké udržať ich v tieni. Hans Wutte, pozdravte sa, pánom. Ahoj, Mário. Ahoj, Mário. Ahoj, deti.
Torre di Venere leží asi 15 kilometrov od kúpeľov Porto Clemente, čo je jedno z najobľúbenejších letovísk na brehu Tyrenského mora. Torre di Venere sú malé, malúčičké kúpele a sú o mnoho skromnejšie, ako okázalo svetácke Porto Clemente. Meno týchto kúpeľov v preklade znamená Veža Venušina. Avšak človek by sa tu márne obzeral po nejakej veži. A zda len pár starovekých zrúcanín nad morom provokuje roztúženú fantáziu hľadať na tomto kúsku pobrežia zašlú slávu. Skutočne, toho roku sme prišli veľmi skoro. Ešte tu všade kráľovala talianska sezóna a to nie je pravá chvíľa pre cudzinca, ktorý sem prišiel vychutnávať pôvaby tohto miesta. V septembri je to lepšie. Voda je rovnako teplá, ak nie teplejšia ako v auguste. Ale Taliani sa už nekúpu, pretože je jeseň. Hans, utej, poďte sa. Vtedy bolo všade akosi priveľa nacionalizmu. Akéhosi čudného, zvráteného nacionalizmu. O vzdušiu chýbala nevinnosť a nenútenosť, ktorá má s kúpeľou vytvárať miesto odpočinku a domáceho pokoja. Pretože sme nemali nejaké súkromné adresy, ubytovali sme sa v miestnom Grand Hoteli. Ale netrvalo dlho a oľutovali sme to. Pozri, aké pekné červené lámičky. Ocko, my tam nemôžeme jesť. No, ak si to praješ, isté, že... Pardon, pane, pardon. Prosím, nech sa páči. Prosím. Ľutujem, pane, ale jedáleň je bohužiaľ vyhradená len pre našich zákazníkov. Vašich zákazníkov? Áno, prosím, našich zákazníkov. Aj nostri klienti, prosím. No, ale my sme predsa aspoň v istom zmysle tiež vašimi zákazníkmi. Oh, dozaista, pane, dozaista. Hostia nášho Grand Hotelu, však áno. Ale bohužiaľ, ľutujem, prosím, nech sa páči. Prosím. My tam nemôžeme jesť, ocko? Asi nie. Je to obsadené, vieš? Prečo si sa dal tak jednoducho okriknúť? Veď ma poznáš, som už taký. Na mňa si každý trúfne. Ale veď my sme predsa zákazníci. Ti si budú na nás takto trúfať po celé 3 týždne. Moja drahá, tento rok tu jednoducho panuje taká náhoda.
Nálada. Nálada. Prosím, nech sa páči. Mohli by ste mi prezradiť, kto sú tí významní hosti? Madame ich nepozná? Nie. To je predsa Principe Bassani z Ríma. Pani je Principessa Clara. A slečna, to je Comtesa Silvestra. A vedľa, anglická vychovávateľka s deťmi. Ďakujem. Prosím, nech sa páči. V krajine veľa kniežat. Je to stará historická krajina. Veľmi veľa kniežat, veľa poddaných a veľa kňažien. Prosím, vstúpte. Dovolíte, pán Berger? Som tajomníkom tohoto hotela. A riaditeľstvo mi dalo za úlohu, aby som... Ide v podstate o trápnu záležitosť, ale... Prosím, o čo ide? Neviem, či ste dobre informovaní. Ale zhodou okolností nachádza sa práve vedľa vás apartmá kniežaťa Bassaniho. A Principessa Clara... Áno, poznám. Poznám, významná rodina. Mal som tú čest včera večer. Áno? Tým lepšie. Principessa Clara navštívila dnes ráno riaditeľstvo hotela, z ktorého poverenia mám. Ide o jedno z vašich detí. Nepokašliava váš synček? Nedávno prekonal čierny kašel, niekedy ešte spánku zakašle. Teda tak. Aby som sa zrozumiteľnejšie vyjadril. Podstata tejto choroby nie je ešte celkom objasnená. A povere, neváham to povedať. Povere je ponechané veľké pole pôsobnosti. No. Môžem vás ubezpečiť, že Hans je už úplne v poriadku. Ja vám verím. Ja áno. Avšak Principessa Clara... Principessa Clara zastáva názor, že sa čierny kašel šíri chvením vzduchu, akusticky. A bojí sa, že by sa nakazili jej deti. A za týchto okolností vás musím požiadať, aby ste sa presťahovali do vedľajšej hotelovej budovy. No to nemyslíte vážne. Sám ste predsa povedali, že je to povera. Povedal. Avšak Principessa Clara... O čo ide, prosím? Principessa Clara má obavy, aby sa jej deti od Hansa akusticky nenakazili.
to je predsa nezmysel. Jediný ústupok, ktorého sme dosiahli, bolo, že povolila by o prípade rozhodlo lekárske fórum. V tomto prípade hotelový lekár. Iba ten a nikto iný. Ukázalo sa však, že je to verný a poctivý služobník vedy. Aha, no. Pán doktor. Choroba už odznela. Netreba mať nejaké obavy. Tu nejde o naše obavy, pán doktor, ale... Ďakujem vám, doktor, že ste sa podujali vyšetriť toto roztomilé dieťa. Ďakujem. Chlapček je v poriadku, úplne zdravý. Nákaza je vylúčená. Prosím, prosím, prosím. Ďakujeme, ďakujem. Dovidenia. Prosím. Som zdravý? Áno. Prosím, počuli ste doktora. Áno, iste počul. Ale aj tak vám musím oznámiť z poverenia riaditeľstva, že pôvodné nariadenie naďalej trvá. Ale počuli ste predsa doktora? Počul. Lenže vedenie hotela trvá na tom, že sa musíte presťahovať. To je ale strašný byzantinizmus. Ako myslíte, pane? V tom prípade vám musím oznámiť, že keď už budem musieť baliť, budeme milšie tento hotel načisto opustiť. Ako myslíte, madam? Dobrý deň, Mário. Dobrý deň, dobrý deň. Prišiel som si poradu. Odsťahovali sme sa z Grandu. V Grande sa vám nepáčilo? Možno sa vám to bude zdať komické, ale išlo o akustické šírenie čierneho kašľa. Prosím? Prepáčte, ale tomu ja nerozumiem. Ani ja nie. Zrejme sme sem prišli veľmi skoro. Je to nerozumné, ale vysťahovali sme sa z Grandu a teraz nevieme, čo ďalej. Poznáte penzión Eleonora? Pani Angelieriovú. Určite sa vám tam bude páčiť. Pani bývala predtým, ale veď to vám už napovie sama. Ďakujem. Vo Florencii máme väčší penzión, takže tu sa s manželom zdržujeme iba v lete. A začiatkom jesene. Pre nás to znamená spojenie príjemného s užitočným. Máme tu iba celkom málo hostí, všetko samých príjemných, vzdelaných ľudí. Dávame si záležať na tom, aby to u nás vyzeralo skôr domácky ako hotel. To zaista je to vec aj hostiteľkynej osobnosti. Osobnosti. Milý pane. Dnes som už celkom zabudla na minulosť. Som iba tieňom toho, čím som kedysi bývala. Moja manželka bývala... Bola som spoločeničkou. A zdaj priateľkou veľkej herečky. Pani Eleonory Duse. Sprevádzala som ju na cestách. Zastupovala som garderobiérku. No, mám celú kopu jej fotografií, žiaľ iba jeden jediný maľovaný obraz. Katarína zo skrotenia zlej ženy. Ľutujem, že som ju nevidel nikdy hrať. Prišli ste o veľa, pán Berger. Roky s ňou pokladám za svoje šťastné a veľké obdobie. Aj preto som pomenovala tento penzión Eleonor na počest svojej slávnej priateľky. Bola to slávna herečka. Nie len to. Keby ste poznali jej hlboký jemnocit, jej takt, jej schopnosť pochopiť bolesti druhých, bola génius. Moja. Prepáčte, prosím, musím na okamih. Do kuchyne pripravujeme risotto con sépie a koreniť musím. Sama okamih, okamih. Pani Duse sépiové risotto milovala. No a kulty.
jej slavnej minulosti slúži samozrejme ako reklama. Zvyšuje návštevnosť tohto pensionátu. Ale inak čo povieš? No, mám stokrát radšej Eleonoru Dúze na obraze ako tých živných kožených panákov v Grande. A ak bude to risotto con sepi je lepšie ako to, čo sme mali včera, tak no čo nám ešte chýba? A predsa sme sa necítili celkom slobodne. Čudesná atmosféra Tore bola v penzióne slabšia, ale nezmizla. Bola tu. Radi túto hrôzovládu slnka? Skoro ako v Afrike. Čo sa dá robiť? Je to juh. Klasické počasie. Slnce Homérovo, vše. Čo skoro mi to tu začne pripadať nudné. Modrá, väčšine modrá oblasť síce vzbudzuje u človeka slávnostné pocity, bezstarostnosť a neviem čo ešte, ale popudzuje ma. A prečo sem potom chodiť? Ja, kvôli taliančine. Tá reč má zvuk. Nedá sa nič robiť, sme v krajine operného spevu. Veríte tomu, čo ste práve povedali? Erich totiž vôbec nemá sluch. Nemám, no a čo? O to bezprostrednejšie aspoň môžem vychutnať operu. Nemusím sa zdržiavať profesionálnym rozborom každej noty. Hans, utek. Zaujímavé. Pred rokom sa tie čierne košele ešte tak nenosili. Trochu neprirodzená móda do týchto horúčav však. Neprirodzená a skľučujúca. Ako nacionalizmus. Ale rozhodne impozantná. Podľahli tomu dokonca aj deti. Deti sú ľudská obroda, spoločnosť sama pre seba. Je to, tak povediať, svojbytný národ. Ľahko sa zhodnú na základe, ako by som to povedal, spoločnej životnej... Formy? Možno formy. A keď tomu tak nie je, tak potom... Potom niečo nie je v poriadku. A krajina, ako je táto... Prepáč. Vždy zabudnem, že nie som v triede a neprednášam. Váš manžel je človek slova. Skutočne. Nič si z toho nerob, chlapče.
Čerepy znamenajú šťastie. Prosím, nehorázny škandál. Áno, škandál. Čo sa prihodilo? Urazili sme verejnú morálku. Prosím vás, berte ohľad na to dieťa. Veľmi ľutujem, madam, ale ja musím zakročiť so všetkou vážnosťou. Moment, moment. Jeden po druhom. Aká je skutková podstata? Je to nemravnosť a nehoráznosť. A vy sa nesmiete, nemáte sa čomu. Čo ak mám? Vy, budem sa na vás sťažovať. Ale vy nemáte prečo. No, nejaký dôvod si už nájdem. Ticho. Čo sa vlastne stalo? Ale nič. Nič. Počuli ste? Vraj nič. Človeče, vy ako čašník by ste mali poznať hranice slušnosti. Ticho. No, prosím, prosím. Povedzte. No, naša dcérka, 8-ročná, veď vidíte, že ešte vyzerá ako vrabec. Vyzerá alebo nevyzerá. Tu ide o to, že... Nechajte toho pána dohovoriť. Zafunala si kúpacie tričko od piesku, tak sme jej dovolili, aby si ho vypláchala v mori. Bežala cez pláž nahá. Áno. Veď to bolo iba niekoľko metrov. Madam, tu ide o mravnostný delikt. Presne tak. Ale veď vy ste vôbec neboli pri tom. A žiadam, aby sa ten čašník medzi nás neplietol. Mário, nerobte si kvôli nám nepriateľov. Nepriateľov? Vaša dcera teda? Veď je to ešte dieťa. Vraj, dieťa. Nechcem vám tu držať kázni, ale za posledných 20 rokov sa pomer k nahote zmenil. A dnes sa už nikto nepozastavuje. My sa pozastavujeme. My si sem žiadne úpadkové maniery zavádzať nenecháme. Prosím vás, kto je to my? No predsa my. My tu žiadne novoty trpieť nebudeme. Pane, to, čo ste urobili, je hodné odsúdenia a ja na ňom trvám. Je to nevďak a urážka talianskej pohostinnosti. Že sa dieťa na pláži, no to nie... Urazili ste našu národnú hrdosť. Urazili ste čest Talianska. Urazili ste krajinu, ktorej ste hostami a ja sa postarám, aby to neostalo bez trestu. Pane. Strážmajster, konajte si svoju povinnosť. A nezabúdajte, že poznám v Ríme veľa vplyvných osobností. Takže bežala vaša dcera cez pláž nahá? Má iba 8 rokov. Ale... A bežala len niekoľko metrov. Ale bežala? Áno. Vy ste boli pri tom? Ja... Kúpal som sa blízko. Bežala nahá? No tak prosím. Potom musím poznamenať, že prípad je vážny. Musím vás napomenúť, aby sa viacej neopakoval a dať vám pokutu 500 lír. Ste ochotní zaplatiť? No, samozrejme. To si povedal ohromne to o tom Taliansku. To... No tak, my pôjdeme, prosím. Prepáčte, musel som to urobiť, som za to platený. Dovidenia. Dovidenia, madam. Ľudia, ktorí si myslia, že Taliansku najviac prospeje, keď budeme zo všetkých najviac hulákať.
Prepáčte, nemohol som vám pomôcť. To nič, Mario, to nič. Mrzí ma to, ale už musím do služby. Ahoj, Mario. Ahoj, Hans. Príde kúzelník. Vieš? Kúzelník bude vyťahovať zajacov z klobúka, však sa na ňo pôjdeme pozrieť. Deti videli kúzelníka málo kedy. Vlastne nikdy. A veľmi sa na neho tešili. Napokon chceli sme aj utedajakovi nahradiť to hlavné dobrodružstvo. A tak sme kúpili lístky. A stretli sa s osudným kavalierom Čipolom. Dali začiatok až na 9, mali by to aspoň dodržať. Zase z vás prehovoril profesor. Sme tu iba kvôli deťom. Kto vie, kedy ich dostaneme do postele. Nevedeli sa dočkať, ešte nikdy nevideli kúzelníka. Hm. Nikdy? Tešíš sa? Ja tým Talianom neverím ani za mak. Bona sera, nie? Kto to bol? Kto to skríkol? Najprv je drzý, potom má strach? Ja som to bol. Pozdraviť ste sa mali vy nám. Ja som vám iba pomohol. Á, Giovanotto. Volá sa predsa Giovanotto, či nie? Áno. Vy ma poznáte? Nie, ale takí ľudia ako ty to majú napísané na čele. Nech sa páči, dámy a páni, môžete sa o tom presvedčiť. Že nič nevidíte? Pozrite sa mu teda do očí. Giovanotto je chlapík, ako sa patrí. Robí si, čo chce. Alebo si už niekedy urobil niečo, čo si nechcel? Nie. Nie. Nechcel by si napríklad tejto vyberanej spoločnosti ukázať jazyk. Pekne ho na pánstvo vyplaziť, no? Nie. Nie som hulvát. To je možné. Ale teraz len čo narátam do troch. Vyplazíš na spoločnosť jazyk. A to tak ďaleko, že sa bude sám čudovať, aký ho máš dlhý. Uno. Due.
Povedal som na publikum. Dámy a páni, chápem, že neviete, čo si máte o takomto čudnom začiatku myslieť. Musel som však tomuto miláčikovi dievčat z Torre di Venere uštedriť nejakú tú lekciu. Obecenstvo má totiž dobrú náladu len vtedy, keď ju mám aj ja. Dámy a páni, mávam síce samé vydarené vystúpenia, ale predsa sa môže pritrafiť nejaká tá nepríjemnosť. Moje povolanie je ťažké a zdravie nie je najlepšie. Malá telesná vada mi zabránila, aby som mohol brániť vlasť so zbraňou v ruke. Lichotí mi však, že som svojimi produkciami vzbudil záujem vzdelanej verejnosti. V Ríme som mal dokonca tú česť, že som medzi obecenstvom hostil aj brata samotného Duceho. Ale aby sme mohli začať so zábavou, urobím si s dovolením pohodlie. Vám k službám. Dúfam, že nemáte nič proti tomu, keď začnem svoju produkciu niekoľkými aritmetickými úlohami. Aritmetika? Z toho asi nebudú mať nič. Našli by sa tu dve osoby, ktoré by mi pomohli pri počítaní? Nikto? No tak. Napríklad vy dvaja krásny, urastený muži tam vzadu. Áno, vy dvaja vás myslím. No poďte sem. Dokážte, že máte odvahu. Hádam sa ma, nebojíte. No poďte, poďte. Poďte. Tak, skúsme sa dole. Bravo. Bravo. Teraz si vezmite krídu a píšte. Nebudem písať. Nie, a prečo? Ja totiž to neviem písať. Ani ja nie. Bežte naspäť. Bežte naspäť. V Taliansku vie písať každý. Veľkosť našej krajiny nedopraje miesto nevzdelanosti a tmárstvu, ale ako vidím, Torre di Venere nechce vidieť lúč svetla prichádzajúci do slávneho Ríma. Ktoré možno nie je Rím? Ale ten Rím ste tiež nezaložili vy. Starý známy. Priateľ so srdcom na jazyku. Chce byť vtipný. Chápem, že ti nie je do smiechu. To je tým, že si po obede vypil priveľa bielého vína. Máš koliku. Len, že sa od bolesti nezvíja, že je ti zle. Bráni sa tomu, ale je ti zle. Už ťa to skrúca. Hambíš sa za to, bráni sa tomu, ale je ti zle. Ukáž spoločnosti, ako ti je zle.
Pozrime sa, ako ho to vzalo. Zatlieskajte mu predsa. Zatlieskajte predsa nášmu hrdinovi. Fantastické. Presne takto popisuje doktor Zieber vo svojej dizertácii. Externé symptómy koliky. Vážne? Po malom prerušení pokračujeme v počítaní. To mi pomôže? Vy? No výborne. Poďte. Ďakujem vám. Teraz si vezmete krídlo a budete písať. Ako ukážem, povie mi láskavo ľubovoľné číslo. Dvoj, troj, štvormiestne. Aké chce. Prosím, matematické talenty z publika môžu rátať spolu s nami. Áno? Áno. Áno. Tak teda, dámy a páni, konečne začínam. Vy? 126. 126. Vy? 6594. 6594. Vy, rýchle. 4907. 4907. Vy? 111. 111. Vy, rýchle. 2365. 2365. Vy? 9128. 9128. A teraz. Vy? 16. 16. Vy? 3283. 3283. Prosím? 0. Povedal som dvoj, troj, štvor miest. Teda 0-0. Napíšte dve nuly. Teraz to zrátajte. Výsledok robí 26530. 26530. Výsledok súhlasí? Áno, do haliera. Do halier. Ako to urobil? Ja neviem, je to kúzelník. Rád kúzla s kartami. Dokonca sa dá povedať, že ich neznášam, ale jedno si vám predsa len dovolím predviesť. Vám sa asi nechce spôdiť. V tom prípade vás ešte využijem. Tu ležia dve kompletné sady hracích kariet. Prosím, skontrolujte ich. V poriadku? V poriadku. Z tej prvej kôpky vezmite tri ľubovoľné karty. A vložte mi ich do vrecka. Z tej druhej kôpky vezmite tri ďalšie ľubovoľné karty. A ukážte ich láskavo publiku. Ktoré sú to? Je to piková desina,
Károvi kráľ, srdcové eso. Neuveriteľné. Pozreli ste sa dobre? Píková desina, Károvi kráľ, srdcové eso. Píková desina, Károvi kráľ, srdcové eso. Prosím, pokoj! Kavaliere! Pán si želá? Je mi to jasné, ide o hypnózu. Hlásim sa dobrovoľne, ale s podmienkou, že si karty budem môcť vybrať, vedieť, ktoré vyberám a že sa vedome zopriem akémukoľvek vplyvu. Ty mi, môj drahý, úlohu o niečo sťažíte, ale výsledok tým nezmeníte. Existuje sloboda, aj vôľa existuje. Ale neexistuje slobodná vôľa. Môžete sa slobodne rozhodnúť ťahať alebo neťahať, ale keď potiahnete, potiahnete správne. Tomu ja nerozumiem, to sú rečičky. Na tom predsa nezáleží. Chcete to skúsiť? Áno. Prosím, nech sa páči. A prečo iba jednu? Prečo robíte iba polovičatú prácu? Trváte na jednej? Trvám. Ako chcete. V tom prípade je to ale veľmi jednoduché. Držíte v ruke trefovú desinu. Na môj pravdu trefová desina, tak toto ja nepokošujem. Isté, že na čo aj? Nestačí vám, ešte pobavili publikum. Pozor! Stále pije. Možno mu to pomáha. Nechcete už ísť spať, deti? Nie, mami, nie. No, zatiaľ sa nedieje nič hrozného. Dámy a páni, moje milé publikum. Ešte hodiny a hodiny by som mohol unavovať vašu vzácnu pozornosť triviálnymi trikmi s kartami. Domnievam sa však, že takéto lacné manipulovanie treba prenechať kauklierom. Pozorné a vzdelanému obecenstvu, akým je takmer každé obecenstvo nášho hrdého Talianska, a najmä obecenstvo slávneho Torre di Venere. To zdôrazňujem, aby sa náš bojovný Giovanotto necítil povinný znovu zakročiť v prospech svojho milovaného mesta. Takémuto obecenstvu treba ponúknuť niečo delikátnejšie. No na adresu nášho milého Giovanotta by som rád poznamenal, že lokálny patriotizmus nepomôže našej krásnej vlasti pri plnení ušľachtilého programu Duceo. Dámy a páni, skôr ako si urobíme krátku prestávku. Bravo, bravo. Všetko si pamätám, priateľu. Ale to až po prestávke. No, dobre. Čo som vám zatiaľ ukázal, dámy a páni, odrážalo iba jednu stránku mojej práce. Totiž schopnosť prikazovať. Teraz budem stranou trpnou, prijímajúcou výkonnou. Budem vás počúvať a poslúchať. Neradujte sa dopredu, páni! Prajem vám vaše úspechy už jen. To áno, ale nevykladajte si moje slová nesprávne. Schopnosť dať sa sám seba poslúchať je iba rúbom schopnosti prikazovať a veliť! Prikazovať a poslúchať. To je jeden a ten istý princíp, nedeliteľná jednota. Kto vie prikazovať, vie aj poslúchať. A naopak, jeden pojem je obsiahnutý v druhom, tak ako sú navzájom sebe obsiahnuté pojmy taliansky ľud a taliansky vodca. Vari najťažšou úlohou
dvaja páni. Vo mne sa totiž rodí oboje. Poslušnosť aj vôľa. Je to namáhavá úloha, dámy a páni, ale robím ju rád, pretože viem, aký má zmysel. Teraz sa obrátim chrbtom sále a zapchám si uši týmito dvomi tampónmi z voskovanej vaty. Vy sa zatiaľ dohodnete o nejakej úlohe. Nájsť skrytý predmet, vrátiť ohnieť. Predpíšte, čo mám povedať. Čo len chcete. Prosím. Tomu sa povie výzva, páni. Ponúkam svoj klobúk. Jeden väčší komediant ako druhý. Čo myslíte? Koľkých má podplatených? Tak? Podľa mňa jedného. Myslíte? Tak ako to potom robí? Ako? Je s nimi dohovorený. Ja vám to dokážem. Ak vám môžem poradiť, nerobte to. Nie je to taký lacný trik, ako si myslíte. Veď zatiaľ o nič nejde. Hotovo? Hotovo, hotovo. Niečo sa mi už črtá. Vedomie tých, čo sa poradili, sa zhustuje okolo mňa. Myslím, že to môžem čítať. Je to energia vašej spoločnej vôle. Ale je to čosi nepravé. Madam, otvorili by ste láskavo svoju kabelku. Ja viem, nepatrí sa siahať dámam do kabeliek, ale ctené obecenstvo mi to prikazuje. Krásny šperk. Šperk. Skutočne. A drahý však. Škoda len, že nie je váš, madam. Nemám pravdu? Nie. Je váš. Áno, ako ste to poznali? Povedali ste mi to napriek tomu, že o tom neviete. Zatiaľ vám nemôžem vašu kvetinu vrátiť. Okamih, prosím. Zdá sa mi, že tu mám ešte nejakú úlohu. Myslím, že to môžem čítať. Madam, niečo vám musím povedať. A cítim zreteľne, čo to má byť. Obávam sa však, že by som to povedal nesprávne. Je to ťažké, ale pokúsim sa o to. Prene, secado, comme l'expression, démon, reverence. Nesmie. Bolo to tak správne?
Skoro. Bravo, bravo. Musíte mi to prepáčiť. Neviem totiž po francúzsky. A teraz dovolte, aby som vyhlásil malú, asi 5-minútovú prestávku, ktorá sa ako zvyčajne pretiahne na 10 minút. Takže o 15 minút. Dovidenia. Fantastické, fantastické. Keby mi to niekto rozprával, tak by som mu neuveril. Tú francúzsku betu, tu som si naschvál vymyslel. Skutočne. Vážne? To je... A ja tam idem. Prepáč, drahá, hneď sa vráti. Kam ideš? Kúpiť niečo deťom. Čo? Čo? Príncipe Bassani. Prišiel sa pozrieť, ako sa ľud zabáva. Aj vznešení sa môžu nudiť. Ale že s ním prišla len slečna Silvestra.
Princípe sa Klára zostala pri bytoch, aby sa akusticky nenakazili. Dámy a páni, som rád, že stojím opäť pred vami. A to preto, lebo cítim, že atmosféra je teraz pre mňa oveľa priaznivejšia, ako keď som sa zjavil pred vami po prvý raz. Ďakujem vám za to. V prvej polovici programu sme sa, dámy a páni, venovali trikom tak trochu detinsky. Prejdime preto na zábavu vyššiu, hodnejšiu pre dospelých. Na zábavu hodnú Taliana. Prečo sme vlastne neodišli, kým bol čas? Dodnes si to neviem vysvetliť. A zda preto, že deti vo svojej nepoškvrnenej naivite nič netušili. A my sme nemali to srdce kaziť im radosť, i keď čípolové skamotáže boli čoraz bezohľadnejšie. No na naše prekvapenie ho publikum odmeňovalo stále väčšou náklonnosťou a srdečným potleskom. Ale čo sa dá robiť? Trúfalosť zvykne imponovať. Áno, vás myslím. Spozoroval som v vašich očiach isté čestné okolnosti vášho života. Vedľa vás sedí váš manžel a vaše šťastie je dokonalé. Ale do toho šťastia zasahujú spomienky. Neskrižil vašu životnú cestu niekedy nejaký kráľ? Kráľ? Nie. Že nie. Tak teda, kráľ nie. Nie. Chcete mi odporovať? Ale to len na poli. Bol to teda veľký umelec. Presnejšie, veľká svetoznáma umelkyňa. Jej meno? Vám ho prezrádzať nemusí. Ale predstavíme ju ostatným. Bola to... Eleonora Dúze. Ale s týmto na nás nechoďte. Ak by ste toto neuhádli, bola by to iba vaša hanba. Ale ak vy mňa prinútite tancovať, hoci sa budem brániť, potom dám pred vami klobúk dolu. No dobre. Ďakujem vám, madame. Prosím, sadnite. Som vám v službe. No poďte. Poďte hoď. No prosím, poslúžte si. No tak dajte sa do toho. Tancovať. Bal!
Prečo sa tak mučíš, veď ťa to trápi? Priznaj sa, že sa trápiš. Bala, balatína, veď ti to myká celým telom. Bala, balatína, ako ti bude dobré, až konečne povolíš, aký budeš šťastný, ako ti bude ľahko. Bala, balatína, takýto zápas ťa iba unaví. Bala, balatína, no vidíš, veď už tancuješ. To je radosti, bala, balatína, bala. A prečo nebude tancovať sám a bez muziky? Vy, madam, a vy, pane, a samozrejme, vy, pane, a vy za ním. A Giorgio a Filippo. A prirodzene, Giovanni. Prosím jedno pekné tango! Sľúbené číslo s klobúkom. Bravo, ďakujem! Pozor! Vaša čest, pane. Nechceli by ste sa aj znovu sťažovať? Ideme! Nemohol by si pomôcť, ja mne, priateľ. Áno, áno, ty, teba myslím. Jednoducho, tu nemôžem zostať sám. Na doskách, ktoré znamenajú svet. Bál by som sa. No poď. Poď, ragazzo. No, poď. Adam sa ma nebojíš. Bravo. Ako sa voláš? Mario. Á, Mario. Krásne meno. Hrdé a staré. Pekné od teba, že si galantný. Ohromne ti to pristane. A pomôže ti to u dievčat. U krásnych dievčat z Torre di Venere. Tak teda, Mário, povedz nám, teraz sa bavíš. A cez deň, ako vidím, pomáhaš v obchode s metrovým textilom, nie? Nie, v kaviarni. Zasa som nastúpil vedľa. Čašník, krásne povolanie, potrebná profesia. Ale predtým som pracoval v jednom obchode, v Porto Clemente. V obchode s metrovým textilom, nie? Nie. V drogérii predávali sme tam hrebeň a kefy. Hlavná vec, že si nebol vždy čašníkom. Počúvaj, Mário. Dôveruješ mi? Hm. Tvoja dôvera sa zrejme nezískava ľahko. Ani mne sa to asi ľahko nepodarí. Vidím. Ale v tvojej tvári pozorujem črtu uzatvorenosti. Smúti sa niečím. Čo ťa trápi? Nič. Nič!
Jeho nič netráp. A pred čipolom takúto vec neutajíš? Je to láska. Samozrejme, u mladého človeka vždy láska. Stoj! Adam by si mi neutiekol. Teraz, keď sa dostávame do toho najlepšieho. Len tu zostaň. Sľubujem ti krásny zážitok. Sľubujem ti, že ťa presvedčím, ako sa bezdôvodne trápiš. Tak. Teda, Mário, to svoje tajomstvo máš napísané na čele. To dievča sa volá... Nie? Dobre, tak ja to meno neprezradím. Veď nám ho povie sám. Láska. Povie si asi, čo len môže vedieť kavaliere Čipola o láske. Čipola s malou telesnou vadou. Chyba! Čipola o nej vie veľmi mnoho. Má s ňou skúsenosti hlbaké a prenikavé. Takže je dobré dať na jeho slova. Mário, keď sa tak v duchu postavím na miesto toho krásneho dievčaťa, ktoré ťa tak trápi a ktoré si tak veľmi ctíš a miluješ. Mário, keď ťa tak vidím, ja vyvolená tvojho srdca. Pozri sa mi do očí. Nemusíš sa hambiť. To som ja. Tvoja veľká láska. Mário, keď ja tak vidím rytiera servitkového rádu, ako sa elegantne pohybuješ medzi vybranou spoločnosťou, obradne im podávaš kávu a milovať, milovať ješ skutočným a vrúcným citom. Hneď viem, ja, tvoja veľká láska, že ty si ten pravý. Mário, je na čase, aby si to vedel a pochopil. Je na čase, aby si ma poznal. Mário, môj najsladší, môj milovaný, povedz, kto som, ako sa volá. Silvestra. Nahlas. Silvestra! Silvestra! Mário! Mário! Poboskaj! Ty smieš, milujem ťa, Mário! Poboskaj! Silvestra! Silvestra! Koniec plný hrôzy. Áno. Koniec zvrchovane osudný.
a predsa koniec oslobodzujúci. Tak som to cítil vtedy a tak to cítim aj dnes.